Prečo ne? Takže ideme jesť, jak sa to volá? Dve hovada sa dostali k tému, že surströmming, také parádne švédske rybičky, trošku sfermentované, skysnuté. Konzerva, keby niekto zebral detail, je trošku vidieť, že tak jemne natlakovaná, že stáť to bude za to. No a treba nájsť voľaké hovado, čo to otvorí. Najlepší starý otvárak. A najlepší Mišo, keď to otvorí. Najlepší Mišo, lebo má okuláre, takže keď schytá šok Pohodičke, otváraj. tak sa ničomu nič nestane. Počkaj. Všetci pripravení? Ja sa idem k tomu, ale čo chcem tomu? Ale všetci pripravení? Jasné. Musel som sa ešte vysmrkať, aby som mohol cítiť dobre. Nie to vo videách. Ty môj koko. Ono to nevystreklo. To je aroma. Ja to zatiaľ necítim, to sú nejaké slabé rybičky. Buď sú pokazené, Jaj, aha. O kúrne. alebo to tí ľudia v tom videu prehánali. Ne, akože není to až také strašné, jak v tých videách. To zase... Ale je to dobrý kandel. Ale Nebudem tu teraz robiť one, ale Práve, že čím lepší sa to otvára, čím vácej sa to otvára, tým... fuj do puče. to asi nebol najlepší otvárak. Ale ja nechápem tých ľudí na tom YouTube, čo robili tým... Čo sa všetci z toho sa dobovávali? No chlapci, ešte si to nejedli. Však ešte sme to budeme jesť? Áno. Však to je oné, ne? Vánočné rybičky. Počkaj, tak ja si zoberiem túto chlebík, ináč áno, zabudli sme. Bordel je to dobrý. Akože smrdí to dobre, ale... A podľa mňa, keď si Najprv bez chleba, Davidko. Áno, už teraz mi je zle, docela radikálne, myslím, že som zmenil farbu tváre. Dobre, to už by aj mohlo stačiť. No jasne, otvor to. Chcelo by to ešte aj záber dovnútra, nie? Tak môžete zaberte tam, aby tam telefón nepadol. Čo ja rím, ty kokos, ale... rapidne, ak som Ježišmaria! Není to až také strašné, Však stojím jak to pritom. robili, ale... Stojím pri tom a není to také hrozné. Ne, to si musíš čuchnúť, fakt, že... No Linduš, daj. Nech si prvá žena, čo to čucha. To si nečuchaj. Fuj. Hen tak si nečuchaj. Podľa mňa ty by si to zvládla aj zjesť. Ty môj kokot. Prvá žena, čo by to dokázala zjesť. Počkaj. Však snáď som moja konzerva do piče. nepila. Ja som to chcel... Ty čo si agresívny? Ja som včera pil a ja som boval. Nech sa mi už pomaličky, Ono je odteče? nech sa mi odteče, hej. Daj mi na chlebík. A však to vyzerá ako doma aj sardinky. O, Z plutvičku. kurva, to, čo sa tam ťahá. O, ty môj... Chceš na Ako sa chlebík? to vyjadruješ? Fuj do pixle. Ja by som jednu aj rozpitval možno. Ale je to úplne iný smrad, jak hovorili na tých videách. No, Že toto nejsú, jednoznačne to nejsú ponožky, Nejsú ponožky, ani staré nohy, Fuj. ani... Ja si ním cibulu. ale Ale napol ma z toho teraz, jak som to pričuchla. Sa klepú nohy, sa klepú. Jednoznačne se zvyšujúcim sa časom to začína smrdeť vác. Prečo, fuj, prečo ľudia kašľú zo smradu? Lebo má hlapina. To je jednoduché. Keres, ja sa do toho bojím pichnúť ruku, však ma to zežere. Kaž toto. ja sa musím vzdelávať, lebo začína na toho hodnú dosť. Blá. A ty sa nebudeš takto? Fuj, prečo sa to ťahá? Taký ten záber, tak tu vnútri sú tie ikry, o ktorých hovorili. Tuto na spodu. Tu je taký parádny soplík. Ježiš! Nemáme aj príbor, príbor. Príbor som chcel zebrať, ale Fuj! pošlo mi to neľudské. Myslím si, že väčší humač to už nebude. Tak natáčame ešte z druhú HD kameru, nevadí. Toto narvať do papule. Michal, ukáž sa aspoň ty ako poriadny chlap. Ja, jak poradný chlap. Ja Mala si si záber na ikričky? Malá. Na to surové masko parádne, to je ešte kost, tuším. Fujky. To sa bude dobre žúkať. Ja si idem nejaký príbor vyrobiť. Pádo! V tém je kost? Rátka. Počkaj, bacha. Nikém už snad nebude vadziť, keď si utrhnem plutví, ne? Rob si, čo chceš, Miško. Ja som si vzdelal do toho, lebo ja už... Pohodička, ja kukni, ja keď si toto Ale spravím. to Idem na to, jak prvý. hrozne. No poď. Michal, podľa mňa sa zgrcaš a ja ťa nechcem Ale vidieť nebudeš grcať. to hádam jesť celé. Akože celé, len si odkusni z toho, lebo... Však to sa dojí. Však to dneska, chlapci, to idete pápať, to máte olovram. Hej? Skôr neskôrší obed. Velice vyživný. Mňam.
Je to slané. Je to zlé. Prestaň. Si to rozmyslel? Hlavne sú v tom kosti. A to je také jak sardinkové kosti, že to rozpušné, že nam. To je Že nam. Nam. No, Ešte sa nenaplo? ne, až za chvíľku. Ideme za ním? Chceme natočiť, jak Michal krca? To asi ne. Ty môj dikeres. Pôjdeš tak aj jeden tým tóne. Ale ten smrad vôbec není taký strašný. Idem si dať sushi teda. Je to strašný smrad. Ako ja si nemyslím, že som moc ďaleko. Úplne ináčí smrad, jak to všetci opisujú, ale Ale ináč, akože grcať pri tom, jak sa to otvára, to už je celkom silné. Podľa mňa sme to mali malo na to. Ja si to takto nakrájam rybičku. Fuj, ale fakt je tu kostci jak najebaný. ne, tam je tvrdá kost. A toto, A ty to takto. máš plán ďalej? Neviem, či som len fajný na tej kosti. Ale tú kostu sa... Sushi time! Pohodičke. Áno, však sushi máš surové ryby. Odteraz prestávam chodiť do zec, čo môžeš v avióne na surové ryby, ale chodím do... Fuj! Jak zafúkla veter len troška, tak už to je. Ja tu mám na paličke, to Nie, vybral som kostičku. Možno sa to bude dať čula jesť. Kostička zo surstromingu. Opísať tento smrad je asi jak opísať lásku. To je čo abstraktné, čo neexistuje, jednoducho je. Neexistuje to do piče, z čeho ma napína. Hej, ale to je jak láska, to treba zažiť. Neopíšeš takúto dobrú vec. Ale ja tu mám tuto na tejto paličke trošku kúsky mesa. Ja som sa rozhodol, že keďže toto nesmrdí... Ty sa nerozhoduj. Ja idem na tie ikerky, dobre? Ja sa vzdialím. Mal som si zebrať kvačku asi. Na naštek? Že je to dobrý, čo to je na vína. No veď to on oblízla paličku. Fuj, ja tu mám šace. Preto to som to nechcel ochutnávať, lebo to asi podľa mňa sa nezbavíš tej chuťové. Víš čo? Ono, keby si chcel priraziť chuť k smradu, tak takúto chuť nemôžeš k tomu nájsť adekvátny smrad a k tomu smradu nemôžeš nájsť chuť. To sa proste lebo nedá popísať. keby si šiel v turistických Kanadách na trojdnovú túru po potoku a potom si tú ponožku mokrú umieš a to si takto dáš Z toho si spravíš čaj. A z toho si spravíš čaj. Tak to by ten som čaj bude skorej lepší vypil. Ešte by som si strašne Voľaký pochutil. hokejista. A idú hokejisti, takže to myslím, že už nebude. Nevadí, tak môžeme sa Na pridať. kurte už sa nikdy v živote nebude hrať. Máme priaznivcov. Pohodičke, ja som si z toho dal fakt milimeter toho masa. A hneď ak sa mi to dotklo jazyka. Není do toho ide, ale toto keď zacíždi, tak si o nás bude mysleť svoje. David, ale myslel som si, že zvládneš viacej. Hovado došlo. Chceš kúsek? Tak si zaber celé. Počkej, Linduška. Ale to je fajlen kusok. Ani sa nepribližuj, je to na vlastné riziko. Papáme. Papáme. Jeme. Ale to nie je tak... Počul si o... Sústreming. Jedla. Asi si to videl na YouTube. Ak si ešte nebobal, Keď tak si čuchni, To ale... sú Ryby? švédske Kvasené ryby. rybičky. Paráda. Kúkaj, nič. Paráda. Nič. Na YouTube z toho ľudia grcajú, len to otvárajú. Linda negrcala, nechceš ísť celú rybu? Celkom kvalitný Ja smrad. mám to zjedla. Dala si kúsoček z toho. A spápala som. Ja tu jednu nejak dojím, ale... Šťastná vesele. Aj by som si podal, ale... No dávaj. Buď chlap. Ty ma neser, lebo si to natre na ksichty. Michal. To by si vlastnej priateľke nespravil. Ale mne sa strašne páči, že v rámci YouTube sme úplne... To z Fínska máme. Ne? Ne. Čo to sa vypípa? Ja nemám pípač. Nemám pípač, čo nechcem. Tak vypneme zvuk. Dobre, to je ináč paráda. No, poď. Ale tebe to ešte zostalo na chlebíku. Davidko, Keď vidím myša, tak to jí. chlapci, ale je to slabé, nikto tu negrcal. To je náš k nám domov teraz momentálne. O kurva. A je zle?
Mišo, bacha na tú bundu potom do tam, hen tam. Lepšie mi v živote nebolo. My sme sa mali... Ja chcem blík. My sme sa mali strašne opiť najprv a potom sme to mali vyskieť. Ty ikry, ak ti zostanú v O, papuli. kurva. Linda, nechceš to zjesť? Budeš prvá žena na YouTube, čo zjedla rybičku. Čo mi našľúka ten telefon? Celú nie. Ja dám ako priateľke Míša otázku, kedy mu dáš najbližšiu pusu teraz Ale momentálne? podľa mňa asi tak o týždeň. O týždeň, dobre. Ale zase ako chuťovo to nebolo až také strašné. Ja môžem sám za seba povedať, že je len smrad, keď Mišo dýchne smerom sem. Je strašný smrad. Potom ide spolu... A to si nerobím srandu, to fakt je cítiť, každý závan. Ženy, ak chcete si okoreniť trošku vašu noc s vašim partnerom, radím vám tí norské rybičky. Afrodiziakum. To sú švédske. Švédske a ešte vám odporúčam s cesnakom a s tými ponožkami z tej turistiky, ďakujem. S ružindolským. Dobre, takže Michal to zjedol. Na jazyku, ani sa to neochutnáva, z toho Ani smradu viacej? máš na jazyku toho dosť. Ale to áno, to je pravda, že máš jednoducho to cítiš v hube. Daj si ešte trošku. Na jazyku Ale cítiš podľa ten mňa, bordel. David, aj ty by si to zvládol. Ja by som to nezvládol, ja som si dal z tej paličky a myslel som, že... Ale akože čakal som, že nejaký charakter sa k tebe nájde, David. Mišo, ja som si tiež myslel, že to budem jesť, ale... Ja som tak tajne dúfal, že sa Gustav ako Toto, využijem to ako, ne? Využijem to ako. Ale ten smrad není až taký strašný. Tá chuť je strašná. Nenatlo. Lebo sme ďalej od toho. A zober si, keby bolo podľa mňa leto, že je horko, tak my sa doblovali jadradom. To je jasné. Plutvičky netreba jesť, ne? Plutvička. Potom to budem musieť nejak zostrihať do nejakého rozumného záznamu, lebo neviem, koľkým našim kamarátom sa bude chcieť pozerať 11 minút. Nebude chcieť. To ešte nie je koniec. Kde je tá kost? Dáme také, že len best of soundtrack. Sa nikto nedobloval, ale hovorím, nenapíšu sa, keď to vidím. Ja. A táto moja rybička, ktorú som tu zmasakroval, to nikto už nepíše. Že to si ty začal do piče, tak keď si to A papá, rozrobil. to nie je také zlé. Juj, vôňa ide, vôňa. Ja som zase fajnový Vôňa. človek, Ale už len z tej vône máš na jazyku takú pachuť. ja si na kostičku nepotrpím. Asi práve kurím všetky švedské ideály o tom, jak sa to má jesť, ale... Ježišmaria, no dobre, odporúčam telefon zase nekému inému, lebo... Ale to hej, jak to vypadá halúzne. To vyzerá... Ono sa na tom dá. Pojebaný morský kon. Ja keby to To sa na nemal tom nikto zase jesť. baví. Také... Ne. Poď si dať ty! Boris, my už sme prejedení normálne. Ja som mal včera kapustnicu Boris nereaguje? ale dneska už nezvládam nič ďalšie. Mal som chuť na koláčiky. Už nemáš. To je jak kace, to keď sa zafúka, tak... Ináč to by bolo ideálne, to by Ináč, bolo Masko, ideálne. Masko parádne. Keď ideš na diskotéku a vyjdú tady domáci, tak vydáme si konzervu a hodíš po len tú ibičku. Úplne, to by bolo, ale ináč fakt, Bežné nosiť Ja to dobrá, sáčku. tebe mňa to Prečo? nebaví. prečo sa z tohoto Si to nerobí spáchal? ekvivalent slzného plynu? Normálne takto by extrakt z tohoto tú vodu do takého sprejka a niekto to pôjde napadnúť a len takto... Stačilo? Ešte kúsek skúsim, ale... No, dajte kúsek. To som dobrý humus, keď to idem jesť. No, odvážna žena. Moja segra ináč. A taký kúsok, Linda, však daj rybičku. Počúvaj, ty čo do nej džubeš, potom ty okoštúvať. Ne, ja napríklad len A cítim. so mňou tieto kúsky nič nerobia. Lebo je to kúsok. Potom je akože podľa plechovky tam má byť 6 až 8 kusov. Nám sa zatiaľ podarilo zjesť tak 1 a štvrť. A jeden vyložiť. A ako... Podľa mňa, keď chceš niekomu zničiť reštiku, tak dojde tam... Oplatilo by sa to určite otvoriť nepriateľovi na balkóne. Kurva, ale v bytovke to musí byť halus. No aj v reštiky to otvoriť a má zaručené, že Ale víš to otvoriť, spravíš tuto len takú malú dzírku, nech to postupne uniká. To máš jak takú... Miško, ja ešte takto, ne? Počím takto smerom a takú ešte fotenku spravím parádnu. Hej. Hej. Fuj, kúkaj to, jak sa to tu Ľudia táha. sa... Ľudia to nevie To je asi miecha, alebo čo to je? Nejaký pičovod? Ikryšky. Tak humus. Miecha, alebo pičovod, no tak... Michal, som si hovoril, že nemám ten cenzurovací program doma teraz. Budeme jak debil doma, budem musieť robiť píp, píp do mikrofónu, predabovať to celé. Joj. Dobre, ako...
Michal, bol to Úplne vianočný darček. Viem, že je to vianočný darček a že s darčekmi by sa nemalo. S darčekmi sa neplýtva. Ale Ja som si preto dal bundu tam dole do Jarku. Takže podľa mňa by sme to mali dojesť. Jaká hrdinka? vieš čo, Raduna? Ne, podľa mňa, víš, čo by si mala spraviť? Mala by si to zavrieť a doma sa dať do ladničky a potom, keď budeš mať na to náhodou chuť niekedy, tak vyjebeš ladničku ven oknom, lebo to už nikdy v živote z tej ladničky nedáš. Budeš prekvapený, ale máme jednu ešte Otvorenú konzervu. chladničku. Ne, otvorenú ne, ale máme ešte jednu konzervu V doma. pohode otvoria, dajú do chladničky. Všetci, no, Kekolačikom. takto si budeš natierať chleba s maslom. Ale "No, jednoznačne toto dobre." chcem vysmažané na budúce Vánoce. Vysmažané k salátu. Áno, je to ako... Ja poviem Ja potom na blahoželám cintorín a vám jednej veci. vysmažiť. To je ako dobre, v rámci teda tej onej, Parfum, čiže mne furt parfum ťahá, ja to necítim len tak silno. v rámci tej YouTubeovej tejto, Ja si myslím, že ináč v rámci YouTube sme úplne vyhrali teraz. jednu lebo rybičku, oné, Ty si dorazí. zjedol jednu, ja som zjedol kúsek, otvorili sme to bez toho, aby sme grcali a No ja som si dala kúsok. ty si zjedla, sme tu Dva akože kusy. z 5 ľudí, čo to jedli, zo 4 ľudí, čo to jedli, z 3 ľudí, čo to jedli, z 5 ľudí to traja jedli a nikto sa nedogrcal. dobre, tento kúsek ešte dorazím, uvidíme, čo to se mnou spraví. Tak dajte na ešte kúsek. A ináč akože vypadá to fakt lahodné, toto keby mi položili v reštike na tanír, ty kokot, tak mňam. Ja som odišiel. Píp, zabudol som. Ja už robíš oné? Musím robiť manuálny pípak, lebo... Ani to sa nedá okoštovať. To. Dá sa to okoštúvať. Ja už len keď sa približím. Keď sa približím k tomu je zle. Už to ide. A to mám vypul, nie? Naploho a vypluzlo. Míšo, už som youtuberom povedal, že nebudem grcať. Party. Party on! Cieľ dosiahnutý. Cieľ dosiahnutý, vyše 1 000 000 prezretí, toto už to Máš vidí. oné? Servítku, lebo nos. Vyše vám s mentolom. S mentolom. Chceš s mentolom? A ja mám viac mentolové. To ma nezachráni. Bude podľa mňa ešte zajda s tým pomarančom. Zlato, ale doma budeš za hrdinu. Si prvý, čo to ochutnal. A že zjedol. Asi. U nás. Dobre, Mišo, povedz ešte posledné pocity do kamery, lebo... Ja nemám pocit. Mišo nemá pocity. Servisku, hej? Vidíte ty slzy v očách? To sú soku. To hovorí za všetko. Preč. Chod preč s tým, lebo